Aj v materskej škole na ulici Komenského oslávili Deň Zeme, a to rôznymi zážitkovými aktivitami a environmentálnymi hrami, ktoré boli zamerané na ochranu životného prostredia. Význam Dňa Zeme najskôr deťom priblížila pani učiteľka Ďuračková, no nie len ona, ale predovšetkým všetci drobci si zaspievali pieseň Naša Zem je guľatá, aby takto správne naladené si vychutnali divadlo Medovníkový domček trochu inak. Spoločne s pani učiteľkou Považanovou ho zahrali žiačky strednej pedagogickej školy Stopolčian. Predstavenie, v ktorom deti pomohli Ježibabe vyčistiť lesný potôčik od odpadkov, bolo zamerané na osvetu i vzdelávanie v environmentálnej oblasti. Štvrtkové doobedie bolo v materskej škole Komenského plné aktivít a tie deti realizovali spoločne s pani učiteľkami. Na jednotlivých stanovištiach sa separoval odpad, chytali rybičky, vyrábali lekcie do jazierka, či vysádzali semienka rastlín. Cieľom do poludnia bolo rozvíjať u detí vedomosti a pripravenosť ekologicky myslieť a konať s prírodou a jej zdrojmi.